Čaute, chcem vám ukázať moju prácu. Takže, čo sa týka ramu, začneme u ramu. Na ramy používam smrkové drevo, alebo borovicové, krásne oblované. Tak to ukážem v detailu. Platno vlastne lepím, na ramy lepím, nepoužívam spongovačky. Vyzerá to lepšie, aj zo zadu krásne to vyzerá. A obraz je, vlastne to platno je krásne napnuté na tom rámu. Tí, čo používajú konkurencia, čo používa sponkovačky, tak nikdy nedosiahnu takého napnutia na rám. Takže toto je ako superová vec. Jo? Čo sa týka farieb, používam 12 inkostové barvy, pigmentové, a obsahuje vlastne aj takzvanú uhelnú čerň. Takže tá čierna je krásne dokonalá čierna. Farebné obrazy, rozpätie farieb je perfektné a to je něco úžasné, to je nádhera. Takže není problém, robím obrazy aj z mobilu, pretože dneska mobily fotia perfektne. Takže skúste si objednať a uvidíte sami. Fotoobrazy pro.cz. Tak čaute.